Zemne pohádek vám prináša jedinečnú kolekciu 60 najlepších večerníčkov. DVD vychádza každý týždeň v našej distribučnej sieti za rozprávkovú cenu. Predstavujeme vám nasledujúce 3 DVD. Lidi ani netuší, jak jim kožich nesluší, ať mrzne čileje, ví, že hezky hřeje, když mráz kouše do uší. DVD Medvedíci 2 vychádza už za týždeň. Dvaja malí medvedíci, Honzík a Eliška, sa s vervou vrhajú do objavovania života, pri ktorom putujú Šumavou, Brdami a Českým krasom. Kúpte deťom ďalší obľúbený večerníček Medvedíci 2 od Václava Chaloupka s podmanivou hudbou Samsona Lenka. Mám jemný kožíšek, packy a ocásek, dlouhé vousy, velikánské modré oči a hebký čumáček. Volají na mne, pojď sem očko, ale já nejdu, protože nejsem žádné očko, ale kocourek modroočko. Se mnou tu žije dvojnožec. Je hrozně veliký a chodí jen po zadních. Po 4 běhá jen, když chce, abych si s ním hrál. Dvojnožec má tlapky docela holé a nedovede škrábnout ani z legrace. Haha, musím dávat pozor, abych mu něco neudělal. Kdykoliv dostanu pohlavek, vždycky se urazím a jdu do svého pelíšku. DVD Príbehy kocúra Modroočka, ktoré vychádza za 2 týždne, sfilmovala Hermina Týrlová podľa slávnej knižky. Když se už oba na sebe mračíme dost dlouho, ustoupím já, protože vždycky ustoupí ten moudřejší. Potešte deti obľúbenými príbehmi kocúra Modroočka s Bielovousom, s Rzundom, s Kiki, s Dvojnožcom a ďalšími štvornohými priateľmi. Už za 3 týždne sa môžete tešiť na DVD Krtkové dobrodružstvá 5. Sú to ďalšie slávne dobrodružstvá. Krtko a orol, Krtko a hodiny, Krtko a flauta, Krtko a žabka a ďalšie. Haló! Haló! Na! Doplňte deťom Krtkovú malebnú kolekciu na DVD od Zdeňka Millera. O ničom nerozmýšľajte a choďte do našej siete. Aj vy máte teraz jedinečnú príležitosť zozbierať pre svoje deti kolekciu 60 najlepších večerníčkov. Na nič nečakajte, hľadajte svoje obľúbené rozprávky s obrázkom večerníčka a naplňte týmito kúzelnými príbehmi rodinnú pokladnicu rozprávok. Zemne pohádek.
To se vám jednou